Hello, tu je Kelo a vítam vás pri novom a dlho očakávanom dieli z hry Minecraft a série Forever Kelo, Edition, ktorý nevyšiel doslova pár týždňov. Uh, prečo? No, bol som párkrát chorý a to vám tak viac mi prebehu ešte aj vysvetlím. V každom prípade, uh, tí, čo videli posledný stream, tým pádom videli posledný záznam. Toho moc sa to nejako nezmenilo. Uh, snažil som sa vymyslieť nejakým spôsobom uh, funkčnú a... Uh, funkčný stone generátor, ktorý je relatívne funkčný, až na to, že má tendenciu sa kaziť, Ako je tu na vidieť. Tu na to vidieť ešte krajšie. Čo znamenalo, že v podstate to fungovalo, 5 minút prestalo, teda rozbilo sa to, ja som sa prišiel pozrieť, vyzeralo to tak nejako, že toto som mal vyťažené a nefungovalo to. A tak som to musel opraviť. A to sa dialo v podstate furt dokola. Čo znamená, že v konečnom dôsledku celé toto zapojenie, tam ten creeper dole, ktorého nechcem úplne na seba nalákať, je tak trošku zbytočné. Čo znamená, že momentálne som sa teda rozhodol, že miesto toho uh, pôjdem pripraviť si jeden priestor na creeper trapku. Z toho dôvodu, že predsa len dochádzajú mi raketky, mám posledných 15. A na stavbu tohto... Eh, dokeľu, na stavbu tohto hradu, na ktorom pracujeme a ktorom sa chcem venovať celý nasledujúci diel, tak budeme potrebovať kopec stounu, nakoľko to má byť predsa len nejaký ten poriadny hrad. Ešte rozmýšľam v akej kombinácii to použijem, mám tu už nejaké tie bloky naťažené, to je práve z toho... Z tého... A dokeľu, jak sa to volalo? Mm. No, nevadí, ja si to, uh, po, hej, hey, pozder kelo, napíš to tam, dík, máš to u mňa. V každom prípade, tu máme pár blokov, teda blokov, no, sú to bloky, ale pár šalkor, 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 šo týchto krabíc úžasných, <laughs> plných týchto srandavecí, čož mi fakt, že dosť pomôže. A momentálne sa pôjdeme pripraviť na to, že práve pripravíme si, pripravíme, pripravíme, ideme si pripraviť nejaký ten priestor na trapku na creeperov. Ah, chýbalo mi to, už ani rozprávať to neviem. A výborne, minecart mám zase na druhej strane. V každom prípade ideme si pripraviť nejaký ten priestor a potom sa vám za chvíľku teda ozvem. A ako podľa uhlu kamery už určite viete, zase používame náš úchvatný to replay mód, ktorý nám umožňuje práve takéto krásne zábery. Odkaz na tento replay mod máte dole v popisku, odporúčam pokiaľ chcete úžasné to cinematic zábery, dosť podobné týmto. Momentálne je, sme vedľa našej Torch Room, kde máme Skeleton Spawner, kde máme Spider Spawner. Tu nad, do, v dolnom rohu, ľavom, môžete vidieť aj práve mechanizmus, na, ktorý funguje na tých Skeletonov. A práve teraz môžeme vidieť aj tak trošku do neosvetlených jaskýň, vidíme rovnako také osvetlené jaskyne. Tie neosvetlené budeme musieť v nejakom dieli, možno streame, osvetliť, nakoľko chceme mať ten, tento spav, túto trapku na creeperov 100% funkčnú. Potrebujeme sa zbaviť veškerého mopkepu, aby nám to nerátalo všetkých mobov v okolí, ale aby nám to bralo, aby nám to spavnovalo len tam, kde chceme a len to, čo my chceme. čo sú naše, čož sú práve títo creeperovia. OK, uh, nie, nebude to nejako najväčšie, ale myslím si, že to bude bohato postačujúce k našej trapke na creeperov. Tunak máme krásne tri shilker boxy, neviem prečo furovím krásne, ktoré sú vyťažené plnými surovinami. Tieto stone bricky som zobral túto z bední, čo som tu mal ešte podkladané. Myslím, že v tejto boli alebo v tejto nie som si teraz momentálne úplne istý. V každom prípade, teraz pôjdeme ukázať si základné zapojenie toho, akým spôsobom bude fungovať táto creeper farma, ale hlavne, tu nás sa zapojíte aj tak trošku vy, pretože... A nechcem povedať, že nemám nápady alebo niečo také, ale rozhodne by ma zaujímalo, akým spôsobom by ste vy navrhli zabíjať tých creeperov. To, ako spavnovať sa budú a tieto veci, to, vám, to si ukážeme za chvíľku. Ale akým spôsobom ich budeme zabíjať? Skúste ma inšpirovať. Uvidíme, aký ste zlí. <sík> Toto je môj svet, kde si skúšam rôzne zapojenia. Tam môžete vidieť isté modifikácie mojej trapky a tak rôzne. To tu je tak nejako, nie je to systematicky rozdelené, čiže vám to tu nejako vysvetlo. Nebudem v každom prípade, o čo nám ide, je totok. A to je zóna, kde sa budú spavnovať creepery. A takto ich to krásne bude zhadzovať dole. Nakoľko creepery sú nižší ako ostatní mobovia, tak sú jediní, kto je schopný spavnúť sa v takejto zóne. Čakajte, ja vám to ukážem presne. Dva bloky v vysokej zóne sa môže spavnúť hoci aký mob, teda okrem Endera, en, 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 Endermana. A pokiaľ máte ešte takto trapdory, tak jediný, kto je tam schopný sa spavnúť, je pán Creeper ktorého teraz tak trošku nenápadne odhodíme sem do lavy. do lávy vravím, tak hej a týmto spôsobom má fungovať táto trapka problém spočíva v tom, že pokiaľ by sa takto tam pohybovali dva creepery, tak to zasekne tak trošku vyššie po schodí op, ale ja som to chcel ukázať trošku inak, tak jeden, druhý, neviem prečo sa tu spavnuli dva, tohto to zadíme a v každom prípade môže sa stať takéto niečo, že by si tých creepery mohli zaseknúť a tým pádom že by padali ďalší tak by sa mohli zase na týchto ostatných plošinkách čože je potom ale trošku komplikované takže muselo to trochu prejsť updateom a táto verzia spočíva v tom že aj keď sa tam spavnú dvaja okrem tohto oni sa nespavnú tak rýchlo a najmä sa nespavnú v tejto situácii pretože Bež preč. pretože tam je tento pís tam vysunutý tým pádom to ráta ako blok a creeper sa tam není schopný spavnúť ale ide o to že keby náhodou sa spavne creeper a ďalší padá, tak není možnosť toho, že sa zasekne... Že sa zasekne... Do keľu! Zase sa tu zaseknú. Tak. Není možnosť toho, že by sa ten creeper zaseknul tak ako tuto, že by vytvoril vlastne ten okruh zaseknutý týmto spôsobom. Tu na vlastne, keď sa creeper zasekne, nemá možnosť sa zaseknúť, pretože sa nemá možnosť spavnúť, ale keď sa zasekne, tak v každom prípade tuto môže ďalej padnúť. A tento sa eventuálne posunie do strany a toho zhodí už zase dole. Takže späť sa vrátime k nášmu svetu, kde už sa kde začneme stavať túto trapku, no, creeper trapku. Au. Hop, spať. A to bude hodne kúl, až to bude dokončené. <laughs> v každom prípade, až sa nemýlim, tak tu na dole mám svoju krásnu to redstone čestku. Teda, uh, tejto čestka je to shulker box, ktorý neviem, ak sa poriadne vyslovuje, takže to nechcem vyslovovať na hlas. <laughs> Týchto 27, to eventuálne môžeme zobrať za sebo, to nebude vadiť nikomu. Akurát, čo ešte spravím, je to, že budem, ro rozoberiem trošku tento túto kreáciu, čo som tu vytvoril, pretože ak trošku sa mi budú hodiť veci z toho na stavanie a respektíve zavádzanie nového toho systému, čo, som si pra... čo, čo je práve tam vymyslený ten rec, ten, tá Creeper Passa, Kurník Shopa, jak, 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 jak to, mám nazvať do kebu? absolútne dneska, nie, čo dneska, tak, tak vo všeobecnosti nejde hovoriť, čo spôsobuje to, že som úplne lama a tak podobne. V každom prípade momentálne to, iba toto rozoberieme, zastávame veci, ktoré nepotrebujeme, rozoberieme celú, celú túto kreáciu, no teda prevažne tieto Redstone uh, supply, jak to povedať, Redstone nové zásoby potrebujeme, pretože tie sa nám budú fakt, že hodiť. A za chvíľku sa vám ozvem. Výborne, sme tu a momentálne sa pripraví na to, že absolútne daj sa da nič čo je hodne cool a ja dúfam, že tie raily, ktoré som kedysi brával, tak sú, jes sú tu. Výborne. Ešte predtým, ale chcem si podkladať tieto srandy sem a očividne na tie srandy nemám dosť miesta, takže to podávam už tak nejako hoľa A akže to podávam aj sem, očividne nemám dosť miesta, tak zvyšné po veci podávam sem, aby mi to nezavadzalo. V každom prípade budeme niečo malo potrebovať na stavbu a použijem stone. Čo sa budem? Stone je fajn, toho, toho sa dá naťažiť dosť a k tomu sa mi budú hodiť sleby, pretože tie budeme potrebovať na prekrývanie a ja neviem, či som... Dobre, všetky mám so sebou. Nebude to dosť, ale to bude zatiaľ stačiť. V každom prípade momentálne pamätáte si, ak som vám ukázal, jak tá trapka vyzerá. Výborne. To som rád, že si to všetci pamätáte. Tu bude takto, raz, dva, tu bude medzera. Jeden, 1 op. Tak, to nebude, to bude medzera. Toto sú spav, spavnovacie platformy, keď to tak môžem povedať tu bude ten ten srandista, tu bude, počkaj, jak to je, to je vždycky, jo, tu na je toto to. ono sa to dosť ľahko vysvetľuje, keď nemáte, když takto, ja, ja, ja som nikdy nerobil tutoriály, takže, uh, tam je spavnácia platforma, to znamená, že tu na sticky piston, to znamená, že to tak musí ísť preč, tu tak aby... No tam by bolo ideálne niečo dávať, ale ja si osobne myslím, že tam by sa nemalo nič spavnúť, teoreticky. Neviem, nemám to otestovať až tak toto podrobná, čo možno dosť pravdepodobne chyba. V každom prípade tu nak dáme toto takto sem. A, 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 čo som tam chcel dať? Jo, to čo nemám. A sem dáme... Jak sa to volá vôbec? Tripwire. A jo, mám stringy, ale nemám ich... Op! No okay toto je tak trošku tá komplikovanejšia časť toho. V každom prípade mohol som si to nejako vypočítať, len toto ide na, iba na takú rýchlu do keľu. Ja si to potrebujem rozvrhnúť teraz, aby som vedel, kde mám spraviť potom dole kolejnice, ktoré to budú vlastne celé zbierať. Inak v pozadí môžete počuť skeletonov, ktorí sa do hore zatiaľ chystajú, čiže párkrát budeme počuť, jak, jak, ich to zabíja. Anyway, tu na, si zoberieme stringy teda. A tu na to bude vlastne takto zapojené medzi dvoma týmito srandami, medzi týmito dvoma chamberami, alebo ako by som to mohol nazvať. Aha, lopatko to asi sotva vykopem. Ale dokiaľ to je toto? No dobre, snad to nebude zavádzať úplne. Snaď, uvidíme. A, tak to dám tam. A tu na... Aj keď... Na to možno... Nepokašle mi to ten redstone náhodou. Lebo to by ma celkom mrzelo. Nevadí, uvidíme. Nie som si teraz úplne istý. Keď takto potom upravíme, prípadne presunieme. Čakaj, skúsim tam dať jeden string. Ja bude to blokovať ten redstone, čiže toto bude trošku blbé. Bolo ich tam 13 predtým, ja už to nepamätám dokeľu. A v každom prípade toto bude blokovať, takže to nesmie byť tu na takto. Musíme to posunúť o jedno. Taký mm, na to som nemyslel. No, v každom prípade uh, dole budem musieť spraviť raily na to, keď tam budú padať mobovia, aby ich to pozbieralo veškerý ľud. Ja si to tu teraz, poďme tak nenápadne rozvrhnúť teraz, na chvíľenku. Takže mi dajte minútku. Uh, tu je to jedna, čiže to bude tu na kolejnice, čiže to bude takto zhruba tu na to je 2, či to bude takto. A toto je iba inak najspodnejšia vrstva. A najspodnejšia vrstva, jak to len môže byť. A je to z toho dôvodu, pretože už nikšie sa mi nechce ísť, čo sa týka bedroku. A momentálne to... <coughs> sem zbytočne v podstate placeujem tento stone, ale mne sa, mne sa ďaká tomu bude lep, ľahšie pamätať umiestnenie. A ešte sa pozrieme, jo, fajn, tu na to vyzerá, že tu práve žiadny bedrog nezavadzá v ceste, takže to budeme môcť vykopať nejako takto zhruba, tam to nepotrebujem, tu na to nepotrebujem úplne tiež, čo už bude hodne fajn. A uh, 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 uh. ešte by to chcel vymyslieť nejaký unloading systém ideálne, ale v každom prípade toto bude zatiaľ stačiť, jop, našťastie som si zobral aspoň túto krabičku so sebou budeme potrebovať nejaké PowerLayly lay, power a budeme potrebovať aj tieto obyčajné čo znamená že ja to podávam nejako takto s tým že asi ideálne sem podávam tie Power to by mohlo stačiť a tam by to chcel nejaký Redstone sranda niečo čož som si dal práve tam hore výborne šikovný kelo. A je do... Tak. <laughs> a, takže tak. Zatiaľ to bude také hodne nekreatívne, čo sa týka spôsobu zabíjania tých creeperov, pretože vravím, nemám vymyslené nič konkrétne, pretože chcem vedieť nejak, nejaký váš nápad. Čo by sa vám páčilo, alebo po prípade ako moc zlí ste a čo by ste tým creeperov vymysleli za také Nechcem povedať nutne utrpenie, ale v podstate áno. Čo znamená, že semkaj by som ideálne mal dať hooper. Výborne, máme nejaké tie čestky. Čo znamená, že semkaj budem dávať z každej strany po dvoch čestách. Takto nejako a takto nejako tak do tej čestky a takto do tej druhej. Snad to bude stíhať zatiaľ. A nemám, nemám vymyslený žiadny unloading systém, čo znamená, že to asi ideálne potiahne cez viacero tých kolajníc. niekto proste vyťahuje z toho čo najviac. A našťastie pro máme dosť, teda trachtárov, lievikov alebo ako, ako, len chcete si to nazvite. A teraz sa mi ani moc nechce nejako extrémne vymýšľať, točím to dosť neskoro v noci, čo úplne všetkých nemusím nutne zaujímať. Takže tak nejako to si zober, Pál som, že si to zober, ďakujem. A teraz späť k tomuto. Hm, to na to zase až tak asi úplne veľa nebude môcť byť. Čiže to spravím tak. Hop. Je to dobré? Je to dobré? Nevidím. Jo, dobré, to je to už fajné. A zhruba niekde teda, kde som to dal, tam na začiatok, tu by to chcelo vyššie, nevadí dám to teda sem a sem si dáme tie dva redstone bloky hop hop sem dáme power raily a je chod niekam tak mm. som magor tak power ah, tak power sa to vykašlem na že sa ja snažím tak tak <tosivý> power lay power, power kolejnice, tak mám pokoj <tosivý> druhá hopo totototo, totototo, tototototo, tototototo, tak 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 úplne fajn a teraz to chce ešte minecarty s hoprami čiže jeden hopper nice druhý hopper to už nepotrebujem ďakujem a tie tu budú behať kolom dokola a budú sa vyprázdňovať. Aj zvierat to, že to funguje akurát práve kvôli tomu, tak ak sa to lakne, kukajte. Tak to mám viac ja menej, sa snažím mať pokryté vyše po tých stranách. No to bude asi o dosť lepšie než na tej druhej strane. Ale no, no, majú tendenciu tieto kolenice sa práve zasekýňať, čož... Viete čo mám? Mám podľa mňa skvelý nápad. Čakaj, poďom, poďom, Ja ťa chytím. Tak fajn, to sa nesazujem rozbiť. Čo mi napadlo je to, že to trochu akorát posunieme sem do tejto strany, donútra. Tým pádom tie kolejnice budú, teda respektíve ten Minecart bude behať po celom tom, tom a nebude problém práve s tým, čo, čo to robí teraz. Uh, to musíme dať tak. Mm. Hello, hello. Ak? Teraz to bude bejať cez celé to a tým pádom to bude celé uh, vyprázdňovať alebo ako by som to povedal vykladať, tak to by mohlo byť fajn slovo. Sem si dáme torčku, tu na, aby som nepoškodil alebo respektíve ne, aby som nejako nenarušil chod toho práve minecartu. Tak to dáme zhruba takto nejako a sem si dáme torčku ešte aby sa nám tu náhodou niečo nespavnulo. Dobrož, uh, sem dáme ten druhý a pošleme ho na svoju cestu. Nice, ešte čo, by, čo mi tak napadlo, tak ja tu absolútne nemám žiadnu prístupovú cestu, ak sa nad tým zamyslím. Takže tak a už máme prístupovú cestu. Dohovie, ďal sa sem ide, ale... Počkaj, ja, to, ja, ja na to prídem. Jo, úplne na parádu. <laughs> Takže zatiaľ máme aj takú dočasnú prístupovú cestu. A dúf, dúfam, že som tu nehal niekde tie magma bloky, pretože tie sa budú teraz fakt že hodiť pretože najideálnejšie by bolo zatiaľ nehať zabíjať tých creeperov pádom ale nakoľko netuším jak je to vysoko tak to asi nebude stačiť takže toto ich keď tak dorazí a práve tie minecarty sú fajn v tom že to zoberú navzdory tomu au au <laughs> navzdory tomu že nad tým sú nejaké bloky a podľa všetko budeme potrebovať 24 blokov čo znamená že ja nedošli práve a, o, a asi skočím po ďalšie hneď som tu nee! Ne, ne, ah, to mi robí furt, v každom prípade som si bol zobrať magma bloky, ktorých sa ukázalo, že mám v celku značne dosť. Uuu, tá elitra to je úplne labužo, a ešte keď budem mať dostatok aj rakiet. ako vidíte, na začiatku som mal len 15 alebo koľko, už mám len 9, no celé zle, hop, hop, ah, tak fajn, hop, tak, hop, hop, dobre. Čo už budem ešte musieť spraviť je to, že čas týchto blokov, ktoré som si tu práve nakradnul a naťažil, tak budem musieť vrátiť naspäť práve kvôli tomu, že som to ako si asi nedopočítal úplne najideálnejšie. V každom prípade, čo spravím je to, že to chcem mať ako ideálne ako by také čo naj... Nie, niž... nie, nutne nižšie, ale čo najviac z tohto priestoru využiť, aby som tu mohol mať čo najviac tých creeperov au, au, naspovnovaných. Čož by sa mne dosť hodilo. Tak, ja viem, keď držím shift, ako práve teraz, tak ma to nepáli. Ja sú šikovný. Ja už som sa ho poučil, už ste ma to naučili. A v každom prípade, aby som to nemusel nutne konstantne takto obchádzať. Ak prejdeme takto k sem. A ešte si testneme to, že či... Uh, to, že či to tie minecarty správne berú. Sem si dáme nejaké takto torčky, tieto zrušíme. Hopity hop, tak fajn. A to môžeme testnúť takým spôsobom, že si sem zrobíme nejaké schody. Ak? A dajme tomu jo, ryby. Tak, hodíme tam. Jo, fajn. Tento zbiera. Tentok. Jo, stringy. Prečo nie? Zabereš to? Jo, zabral to, fajn. Teraz ešte pozrieme, či to aj skončilo tu na nice, krásne sa to unloaduje. Sice neúplne nutne, extrémne rýchlo, ale vykladá sa to a to je práve to fajn. Dobre, späť teraz k tej mob trapke samotnej. Čo spravím ja je, že to ešte dvihnem tak aspoň o 3 bloky vyššie. Pretože prečo nie a práve pretože mi príde, že to tak bude fajn takže nebudú môcť otaľ extrémne zdrhnúť ani nič tomu podobné. Au, au. Tak. top Tak, stony. Op. Raz. dva aj tak. Tak. Du -du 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 -du. Tak a nakoľko momentálne nemám ani nejako extrémne veľa slajmov, ale myslím si, že to by mohlo stačiť na celú túto mob -trapku. Tak e, snaď, snaď, mi to vyjde, čo sa týka tých slajmov. To by mohlo vysť absolútne bez problémov. Vôbec by som sa nehneval, keby mi to vyšlo. Takže tak nejako. A teraz sa budeme môcť pustiť do stavania práve tejto technickej časti. Dajme tomu. Len neviem, kde som si nal redsvónové veci. Jo, tu sú. Fajn. Dobre. Uh, dudududú, toto si zabereme za sebou. No to nie je nutne potrebujem, ale toto potrebujem určite. A čo návrhujem, je, že to pojedeme zapojiť viac menej v timelapse. Čož by mohlo byť hodne fajn. V každom prípade, ako som vravel, rozhodne mi vymyslíte, akým spôsobom ich zabije, pretože toto je úplne lame. To nikoho nebaví. toto to, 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 to Takto, toto má byť torture room, tu, tu sa proste mučia tí mobovia, tam sa upalujú pavúci, tu sa upalujú skeletóni a potom sa zabíjajú mečom, prípadne rukou, hej, pretože sú na jeden hit a tak podobne, ale ono by to, hm, vie si živo predstaviť, momentálne túto trubku používajú skeletóni na dopravu toho sem. Viem si, celkom živo predstaviť tých creepor, že by sme ťahali taď alebo že by sme tuto spravili nejakú sekciu, kde by to proste ich nejako zabialo, aby sme sa na to mohli dívať, pretože prečo nie? V každom prípade dajte mi dvede dole do komentáru, to sa bude hodiť. <sweb -truh> OK ľudia, máme menší problém. Mm. Uh, tak trochu som zistil, že dochádzam akoby na materiáloch, čo znamená, že mne, mne došli proste vo nejako seriózne došiel koboslovn. Ja mám tri koboslovny pri sebe, budem musieť ísť normálne naťažiť koboslovn. OK, v každom prípade predešok to ešte teda zapojím a uvidíme, čo nám to nazbiera do budúceho dielu. V každom prípade, keďže nie som až taký magor, tak toto tu zhasnem teda, pretože som až taký magor a vykopem si tu na tú ďúru, ktorú som zastavil, pretože som veril tomu, že tam budem padať a aj by som padal. V každom prípade to teraz teda pozapájame. Tak, Minecraft to krásne pozbieral, nice. Výborne, takže aspoň to vieme, že funguje. Tak, momentálne si to môžeme aj testnúť, najst nice, to funguje veľmi pekne. Na gun je toto hodne lag friendly čo znamená, že pokiaľ hráte na serveri nejakom survival tak uh, absolútne to nelaguje, pretože pokiaľ používate nejaké no absolútne nelaguje to prakticky vôbec by to nemalo lagovať, ale ide o to, to be väčší problém uh, Ide o to, že pokiaľ by ste používali nejaké iné systémy, ktoré, ktoré častokrát zeber, z, majú v tom, že potrebujete tam mať prúd vody, ktorý vlastne, ktorý vlastne splachuje tých creeperov dole, prípade iných mobov. A to je práve to, čo spôsobuje častokrát lag. To, že vlastne sa tá voda akoby načítá a tým pádom to začne lagovať. A... Ešte to také pekné, by som vám povedal, kým to pozapájam všetko. Pokúsim sa... To vlastne môžeme ešte tak ako detaily, že pokúsim sa vydávať Forever Cologne Edition no, o dosť častejšie, než to teraz bolo, pretože no, to dosť častejšie znamená, že mi došli stringy. Uh... Neviem, či už som o tom náhodou nehovoril, pretože mám v pláne akoby v tých timelapsoch, čo som tam práve dneska spravil, porozprávať o nejakých veciach. V každom prípade toto teda pozapájam a nechám to bežať nejakú tú dobu, nenútne akože svojvoľne. Bude to skôr brané takým nejakým tým spôsobom, že kým budem ťažiť a tak podobne. V každom prípade, ono toto je najideálnejšia vec, pokiaľ máte, uh, alebo respektíve, ono sa to ideálne stáva v nejakých biomoch, treba v Ocean biome je to fajn postaviť, pretože tam nemáte, a samoc mobu nespavne, ale ideálne akože mať osvetlené veškeré jasky, niečo, čo idú. Dobre, tamto je zapojené a ja by som sa mal od aj ideálne dostať tak, aby ma to nezhodilo dole, pretože to by bolo pre vás síce vtipné, ale pre mňa priam hotové utrpenie takže tak nejako. hop, hop, hop. a toto dáme preč. A posledné zapojenie sem. Ak, a teraz by to malo fungovať všetko. Z nejakého dôvodu tamto má zostali tie vysunuté dvere. To sa na to pôjdem pozrieť. V každom prípade toto môže, ak, toto pôjdem zastávať trošku, aby tam mali tí naši krásny creepery tru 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 Ups A uh, OK. počkaj, uh, nesmie mať zatvorené, pretože inak by to mohlo celkom akože... Tak fajn, opravené. V <laughs> každom prípade im to tu takto zastávam. Tým pádom tam by mala byť nízka, svietivosť alebo nízka svetelnosť. Snaď hento dol na spodku nebude moc nejako svietiť. Tým pádom by to malo tým pádom by to malo spustiť viac menej ich spavnovanie a dúfam, že tu nemám nejako extrémne veľa neosvetlených jaskyň. Pretože to by mohlo spôsobovať to, že to bude rátať do mobcapu, alebo jak sa to volá. No, to, že, to, bude, že, tam, že sa tam proste mobové nebudú spavnúť, pretože ich to bude rátať, že už sú niekde spavnutí inde. Čož by bolo celkom také, nienutne nepríjemné, ale nemoc pekné. A fajn.

a ja sa ešte vystavam... no vystávam, vytrepem sem kaj hore, idem ešte sa pozrieť z druhej strany na to, alebo respektíve z hora, že či je všetko zastávané dostatočne. Vyzerá, že áno a eventuálne by tam mala byť aj tma podľa mňa, čož by, čož by malo dostatočne stačiť. Sem dám ešte teda točky, aby tu sa náhodou niečo nespavnulo a v každom prípade, pre dnešok sa teda s vami budem lúčiť. A v ďalšom deli teda pokračujeme. V každom prípade mi dajte určite vedieť, no určite mi dajte vedieť, a, akým spôsobom by sme ich mali zabíjať, tak aby to bolo efektívne, aby to dobre vyzeralo a teší sa na vás na budúce. Hello, tu bol Kelo.